Počúvate podcast Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Vaše zdravie pod dohľadom. Čo je to plánovaná zdravotná starostlivosť, čo je lehota časovej dostupnosti a čo všetko tieto pojmy a ich súvislosti pre pacienta znamenajú? To sú témy dnešného podcastu o dostupnosti zdravotnej starostlivosti na Slovensku. Moje meno je Monika Beďková a so mnou v štúdiu je právnička odboru dohľadu nad nákupom zdravotnej starostlivosti pani doktorka Zuzana Miháliková. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujeme, že ste prišli. Keď je veľa pacientov, ktorí čakajú na operáciu alebo iný špeciálny zákrok, ale dajme tomu zdravotnícke kapacity sú obmedzené, musia sa pacienti obrazne povedané postaviť do radu. V realite je to komplikovaný proces. Vstupuje doň veľa zdravotných aj možno technických detailov. Aké sú tie zdravotné kritériá, ktoré vstupujú do naplánovania zdravotnej starostlivosti? Ošetrujúci lekár pacienta pri určovaní predpokladaného dátumu poskytovania plánovanej starostlivosti je povinný zohľadniť súhrnný zoznam čakajúcich poistencov, ktorý je uverejnený Národným portálom zdravia. To znamená, že vlastne nezohľadňuje len aktuálny zdravotný stav pacienta, ale zohľadňuje aj to, v akom poradí sú pacienti už zaradení. To znamená, že áno, ošetrujúci lekár zohľadňuje zdravotný stav pacienta podľa aktuálneho zdravotného stavu. To znamená, vyhodnocuje to, že či potrebuje tú zdravotnú starostlivosť a či to naplánovanie zdravotnej starostlivosti znesie nejaký odklad. To znamená odklad dní určenej lehoty časovej dostupnosti. To znamená, že zohľadní ten súhrnný zoznam. Pokiaľ ošetrujúci lekár vyhodnotí, že ten zdravotný stav je taký a má dôvody na to, aby nemusel dodržať lehotu časovej dostupnosti, musí vedieť to zdôvodniť. Patrí medzi takéto kritéria napríklad aj intenzita bolesti, ktorú pacient pociťuje. Považujem to za takú dosť subjektívnu záležitosť. Určite áno, ale tak ako som už povedala, ošetrujúci lekár určuje to, aký má aktuálny zdravotný stav ten jeho pacient. Takže na základe diagnózy a zdravotného stavu pacienta lekár usúdi, že potrebuje operáciu. Nastávajú teda dve možnosti. Prvá je, že operácia neznesie odklad, je to urgentný prípad, a teda druhá, že operáciu nie je nevyhnutné uskutočniť okamžite, ale v určitej lehote. My dnes hovoríme o tej druhej možnosti, teda že zdravotná starostlivosť, napríklad operácia, nie je akútna a možno ju naplánovať na neskorší termín. Ako to teda prebieha v praxi? Ošetrujúci lekár v súlade so zásadou rovnakého zaobchádzania navrhne pacientovi zaradenie do zoznamu čakajúcich a oznámi mu prvotný predpokladaný dátum poskytnutia plánovanej starostlivosti. Ošetrujúci lekár je povinný určiť predpokladaný dátum poskytnutia plánovanej starostlivosti tak, aby zabezpečil pacientovi poskytnutie plánovanej starostlivosti v lehote časovej dostupnosti, ak bola ustanovená. Ak predpokladaný dátum poskytnutia plánovanej zdravotnej starostlivosti prekračuje určenú lehotu časovej dostupnosti, pacient má na výber. Buď s týmto predpokladaným dátumom súhlasí, alebo s týmto predpokladaným dátumom nesúhlasí. A čo teda v prípade, keď pacient nesúhlasí, aby bol zákrok vykonaný po lehote časovej dostupnosti? Ak pacient nesúhlasí s predpokladaným dátumom poskytnutia plánovanej starostlivosti prekračujúcom lehotu časovej dostupnosti, ošetrujúci lekár vyznačí tento nesúhlas návrhu na plánovanú zdravotnú starostlivosť, ktorú zasiela zdravotnej poisťovne, v ktorej je tento pacient verejne zdravotne poistený. Zdravotná poisťovňa po obdržaní návrhu, ona posúdi tento návrh a keď má návrh všetky náležitosti, zaradí tohto poistenca do zoznamu čakajúcich poistencov. To znamená, že dobre tomu rozumiem, že sú aj prípady, kedy pacienti súhlasia s prekročením tej lehoty časovej dostupnosti. Pokiaľ pacient súhlasí s prekročením lehoty časovej dostupnosti napríklad z dôvodu toho, že si vybral konkrétneho ošetrujúceho lekára, ktorý mu má poskytnúť plánovanú zdravotnú starostlivosť, aj vtedy ošetrujúci lekár toto vyznačí v návrhu. To znamená, to sú vlastne dôvody na to, že tá lehota časovej dostupnosti nebude dodržaná. Dostali sme sa k pojmu lehota časovej dostupnosti. Na Slovensku sa stala veľkou témou najmä preto, že sa zaviedli
konkrétne maximálne čakacie lehoty pre viaceré plánované zákroky a dokonca aj možnosť operácií v zahraničí. Kedy teda a prečo bol tento pojem vnesený do našej legislatívy? Tento pojem bol vnesený do legislatívy v roku 2022, a to zákonom o kategorizácii ústavnej zdravotnej starostlivosti. Touto reguláciou sme sa dostali k pojmu lehota časovej dostupnosti, ktorá vlastne ustanovuje maximálnu lehotu, do ktorej má byť poskytnutá plánovaná zdravotná starostlivosť. Je to teda akási zákonná garancia pre pacientov, že nebudú čakať neprimerane dlho na ten ich zákrok? Určite áno, z toho dôvodu, že konečne je regulované to, dokedy má byť tá zdravotná starostlivosť, plánovaná zdravotná starostlivosť pacientovi poskytnutá. Už ste to teda načrtli, ale skúsme si to teda tak komplexne pomenovať. Ako by ste definovali lehotu časovej dostupnosti, kto a ako ju určuje? Lehota časovej dostupnosti zdravotnej starostlivosti je maximálny počet dní, ktorý vlastne stanovuje Ministerstvo zdravotníctva vykonávacím právnym predpisom práve k tomu zákonu o kategorizácii ústavnej zdravotnej starostlivosti, ktorý som už spomínala. To znamená, že pre určité medicínske služby ustanovil lehotu, do ktorej má byť ten plánovaný zdravotný výkon poistencovi alebo teda pacientovi poskytnutý. Kto záväzne vyberá poskytovateľa v tej prvej fáze, keď ošetrujúci lekár rozhodne, že treba operovať? Každý pacient, každý občan, každá osoba má právo na poskytnutie zdravotnej starostlivosti a má právo aj na výber poskytovateľa zdravotnej starostlivosti. To znamená, že každý pacient má právo na výber, ktorý poskytovateľ alebo teda ošetrujúci lekár poskytovateľa mu bude poskytovať zdravotnú starostlivosť, tým pádom aj plánovanú zdravotnú starostlivosť. To znamená, je výlučne na posúdení toho poistenca, ktorého lekára si vyberie. Platí toto pre všetky osoby? Neplatí to pre všetky osoby, aj zákon vymedzuje výnimky, pri ktorých teda to právo ako také je obmedzené. Sú to najmä osoby, alebo teda sú to osoby vo výkone trestu odňatia slobody, sú to osoby vo väzbe, sú to žiadatelia o azyl, alebo sú to osoby, ktorým poskytovateľa vyslovene určil súd. Potom sú to aj určité osoby, ako napríklad policajti, hasiči alebo vojaci, ktorí majú právo na výber poskytovateľa jedine za podmienky, ak im poskytovateľa neurčil ich orgán alebo teda úrad služobný. Lehota časovej dostupnosti sa teda vyjadruje v dňoch. Áno, lehota časovej dostupnosti sa vyjadruje v kalendárnych dňoch. To znamená, že tam rátame aj sviatky, soboty, nedele, teda víkendy? Áno, rátame tam aj sviatky, soboty, nedele a víkendy. Ministerstvo zdravotníctva určuje lehotu časovej dostupnosti, tak povediac, pre všetky liečebné zákroky, ktoré robia nemocnice, alebo len pre tie vybrané? Len pre tie vybrané medicínske služby. To znamená, že presne Ministerstvo zdravotníctva vo vykonávacej vyhláške určí, ktoré medicínske služby majú určenú lehotu časovej dostupnosti v tých kalendárnych dňoch. Môžete prosím povedať teda aj nejaké konkrétne príklady? Napríklad špeciálne laserové ošetrenie sietnice má určenú lehotu 30 dní. Taká totálna endoprotéza kolenného kĺbu má určenú lehotu až 425 dní. Od koho alebo kde sa pacient môže dozvedieť, že jeho naplánovaná zdravotná starostlivosť má konkrétnu lehotu časovej dostupnosti, čiže ten čas, kedy najneskôr sa musí jeho zákrok uskutočniť? Pacient sa o lehote časovej dostupnosti dozvie od svojho ošetrujúceho lekára, ktorý mu indikuje poskytnutie plánovanej zdravotnej starostlivosti a navrhuje jeho zaradenie do zoznamu čakajúcich. Ošetrujúci indikujúci lekár má zákonom uloženú povinnosť určiť predpokladaný dátum tak, že bude vlastne zohľadňovať ten celkový počet poistencov, ktorí už teda majú takúto plánovanú zdravotnú starostlivosť, tak aby zabezpečil pacientovi poskytnutie plánovanej starostlivosti a ak bola tou teda kategorizáciou ustanovená lehota, aby táto lehota bola dodržaná, s tým, že pokiaľ tá lehota dodržaná nie je, tak sú tam vlastne tie ďalšie zákonné postupy, na základe ktorých môže pacient postupovať, aby táto lehota bola dodržaná. Počúvate podcast Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Vaše zdravie pod dohľadom.
Dostali sme sa plynulo k úlohe zdravotných poisťovní. Ak ako pacientka musím podstúpiť napríklad operáciu kolena, ktorá má určenú lehotu časovej dostupnosti, ale nemocnica, ktorá má zákrok vykonať, to v tomto termíne nestihne, aké sú potom moje možnosti? Už sme o tom hovorili, ale poďme na to podrobnejšie. Mám sa s problémom obrátiť na svoju zdravotnú poisťovňu? Nie. Ak pacient pri určení prvotného termínu nesúhlasí s predpokladaným dátumom poskytnutia plánovanej starostlivosti prekročujúcou tú určenú lehotu časovej dostupnosti, ošetrujúci indikujúci lekár vyhotoví návrh na plánovanú starostlivosť, ktorý zasiela do zdravotnej poisťovne poistenca, v ktorej je verejne zdravotne poistený, s vyznačením, že poistenec nesúhlasí s predpokladaným dátumom poskytnutia zdravotnej starostlivosti, ktoré prekračuje tú určenú lehotu. Zdravotná poisťovňa zaradí poistenca do zoznamu čakajúcich poistencov po doručení tohto návrhu od toho ošetrujúceho lekára s tým, že pokiaľ v tom návrhu je teda uvedené, že pacient nesúhlasil s poskytnutím zdravotnej starostlivosti, ktorá prekračuje tú lehotu časovej dostupnosti, zdravotná poisťovňa má takémuto svojmu poistencovi navrhnúť iného jej zmluvného poskytovateľa zdravotnej starostlivosti, aby bola dodržaná lehota časovej dostupnosti. To znamená, že tie úkony alebo tá komunikácia by mala ísť zo strany zdravotnej poisťovne. Takže dobre to chápem, že mňa ako pacientku bude kontaktovať nejakým kanálom zdravotná poisťovňa. Áno, zdravotná poisťovňa má povinnosť napríklad poistenca informovať o tom, že bol zaradený do zoznamu. S tým, že zdravotná poisťovňa má v zmysle terajšej zákonnej úpravy navrhnúť svojim poistencom iného poskytovateľa, ktorý teda mu tú zdravotnú starostlivosť poskytne v tejto lehote, teda určenej lehote. Čiže mojou jedinou úlohou ako pacientky je vyriešiť dilemu, či mám čakať na neskorší termín operácie, lebo chcem konkrétneho poskytovateľa alebo lekára, alebo sa mám zveriť do rúk zdravotnej poisťovne. Tým, že vlastne pacient si sám slobodne volí poskytovateľa a sám slobodne sa rozhodne, či bude na toho poskytovateľa čakať, alebo nie, nebude súhlasiť a bude teda využívať svoje zákonné právo na to, aby mu bola poskytnutá zdravotná starostlivosť v rámci určenej lehoty, tak áno, pokiaľ sa rozhodne pre toho konkrétneho poskytovateľa aj na tú určenú lehotu časovej dostupnosti bude čakať. Kto kontroluje to, že zdravotná poisťovňa mi navrhla iného zmluvného poskytovateľa, ak mi môj lekár teda nevedel poskytnúť operáciu v lehote? Od januára tohto roka je úrad oprávnený vykonať dohľad nad dodržiavaním povinností uložených zdravotným poisťovniam podľa zákona o kategorizácii ústavnej starostlivosti. Napríklad to, či zdravotná poisťovňa vedie zoznam čakajúcich poistencov na základe návrhu na plánovanú starostlivosť, alebo to, že ako preveruje podané návrhy, ako odmieta alebo vyraďuje poistencov zo zoznamov, alebo aj to, či teda navrhla poistencovi poskytnutie zdravotnej starostlivosti iným jej zmluvným poskytovateľom zdravotnej starostlivosti, to znamená, či dodržala alebo postupovala v súlade so zákonom. Pacienti sú rozptýlení po celom Slovensku, rovnako teda aj nemocnice. Sústredení sú však v 3 zdravotných poisťovniach, ktoré pacientov čakajúcich na operácie vedú v zoznamu, ako ste už spomínali. Vrátim sa k tej metafore o čakaní v rade na zdravotnú starostlivosť. Čím je zabezpečené to, že mňa ako pacientku s konkrétnou diagnózou nepredbehne v rade iný pacient s rovnakou diagnózou v mojej poisťovni napríklad? Zdravotná poisťovňa je povinná vytvoriť a viesť zoznam čakajúcich poistencov na základe návrhu na plánovanú starostlivosť zaslaného ošetrujúcim indikujúcim lekárom pacienta. Následne zdravotná poisťovňa zasiela tieto údaje Národnému portálu zdravia. Je to vlastne centralizovaný zoznam poistencov čakajúcich na poskytnutie plánovanej zdravotnej starostlivosti. To znamená, že vlastne nie je podstatné to, v ktorej zdravotnej poisťovni ste verejne zdravotne poistená, lebo o tom, v ako ste zaradená v zozname, rozhoduje váš ošetrujúci indikujúci lekár. Viem sa v tomto zozname niekde na nejakej webovej stránke nájsť? Je to napríklad web zdravotných poisťovní alebo spomínaný Národný portál zdravia?
Zdravotné poisťovne majú priamo zákonom uloženú povinnosť zverejniť odkaz na Národný portál zdravia na svojich webových sídlach. To znamená, že vy ako poistenec zdravotnej poisťovne ste informovaní o tom, kde tieto údaje nájdete. Tu však treba povedať, že sa tam nenájdete napríklad pod svojím rodným menom, priezviskom alebo rodným číslom, ale vlastne vy na základe žiadosti dostanete od ošetrujúceho navrhujúceho lekára kópiu návrhu, kde vlastne máte identifikátor, na základe ktorého sa v tomto zozname nájdete. Ako je zabezpečená transparentnosť a možno férovosť na čakacích zoznamoch? Teda, že sa privilegovaní pacienti nepredbiehajú. To je zabezpečené vlastne tým, že ten ošetrujúci lekár určuje ten predpokladaný dátum poskytnutia plánovanej zdravotnej starostlivosti v súlade s tým, ako je vedený zoznam tým Národným portálom zdravia. Pokiaľ by ošetrujúci lekár nedodržal poradie, musí to vedieť zdôvodniť napríklad z tých zdravotných dôvodov, ako sme už uviedli predtým. Čo sa týka napríklad zmeny predpokladaného dátumu poskytnutia plánovanej zdravotnej starostlivosti zo strany ošetrujúceho lekára, teda že priamo lekár by vám chcel zmeniť už dátum, ktorý vám predtým dal, je to možné jedine z objektívnych príčin, a to napríklad z toho dôvodu, že materiálno-technické vybavenie poskytovateľa nemá také vybavenie, aby vám vedeli poskytnúť túto zdravotnú starostlivosť, alebo je tam absencia nejakého zdravotného personálu. To znamená objektívne príčiny, na základe ktorých nastal dôvod že ten prvotný predpokladaný dátum nie je možné dodržať. Pokiaľ tento dátum, alebo teda prekračuje lehotu 10 dní, tak je to povinný ten ošetrujúci lekár oznámiť aj do zdravotnej poisťovne poistenca. Ako sa dozvie pacient, poistenec, že jeho operácia sa pre takéto dôvody napríklad odložila? Ošetrujúci, indikujúci lekár, ktorý teda má vykonať tento zákrok, je povinný pacienta informovať 3 pracovné dni pred nástupom na zdravotnú starostlivosť, že táto zdravotná starostlivosť nebude poskytnutá napríklad z tých objektívnych príčin. To znamená, informáciu by ste mali dostať od vášho ošetrujúceho, indikujúceho lekára. Počúvate podcast Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Vaše zdravie pod dohľadom. Poďme teraz, pani doktorka, k úlohám úradu. Aké sú jeho kompetencie v tejto oblasti? Dohľad nad plnením povinností, ktoré zdravotným poisťovniam uloží zákon o kategorizácii ústavnej zdravotnej starostlivosti, úrad do konca minulého roka nevykonával. Od januára tohto roka je úrad oprávnený vykonať dohľad nad verejným zdravotným poistením, a to vlastne nad činnosťou zdravotných poisťovní, či je vykonávaná v súlade so zákonom o kategorizácii. Ako som už spomenula, či zdravotné poisťovne vedú zoznam čakajúcich poistencov, či zdravotné poisťovne vyraďujú poistencov v súlade s podmienkami určenými zákonom, alebo to, že keď napríklad ste zaradená do zoznamu, vás informujú o tom, že ste zaradená do zoznamu a za akých podmienok. To znamená, či si plnia povinnosti uložené zákonom. Úrad teda vedie aj podrobné štatistiky o čakacích lehotách na rôzne operácie, o prekračovaní lehoty časovej dostupnosti, aký je teda vývoj. Na aký druh operácií najdlhšie čakáme? Úrad v priebehu minulého roka vykonal dohľady na základe údajov poskytnutých všetkými 3 zdravotnými poisťovňami, čo sa týka vedenia zoznamu poistencov čakajúcich na poskytnutie plánovanej zdravotnej starostlivosti, a vyhodnotil aj teda medicínske služby, pri ktorých je najdlhšia lehota. To znamená, kedy vlastne pacienti najdlhšie čakajú na poskytnutie plánovanej zdravotnej starostlivosti. Ide najmä o extrakciu a implantáciu šošovky alebo totálnu endoprotézu kolenného alebo bedrového kĺbu, alebo ide o operáciu hernie. Vypovedá podľa vás rebríček podľa počtu poistencov na čakacích listinách o kvalite zdravotnej poisťovne? Inými slovami, podľa dát Úradu pre dohľad zistím, že v konkurenčnej zdravotnej poisťovni sa čaká menej ako v tej mojej, tak sa do nej napríklad prepoistím? Tak ako som už povedala,
Poradie pacientov zaradených v zozname čakajúcich, lepšie povedané predpokladaný dátum poskytnutia plánovanej zdravotnej starostlivosti, určuje ošetrujúci indikujúci lekár. To znamená, zdravotné poisťovne nevstupujú do tohoto procesu. Zdravotné poisťovne administrujú tieto návrhy a vlastne tento zoznam čakajúcich ich poistencov následne poskytujú do súhrnného zoznamu. To znamená, že zdravotné poisťovne nemajú vplyv na to, ako ste zaradená do zoznamu čakajúcich poistencov, v akom poradí. Ďakujem za objasnenie. A ešte mi v tejto súvislosti napadá otázka, ak zmením zdravotnú poisťovňu a v tej predchádzajúcej som bola v procese čakania na operačný zákrok, tak sa pre mňa nič nezmenilo, predpokladaný dátum zákroku teda zostáva. Neposunula som sa v rade nižšie alebo z čakačky napríklad úplne vypadla. Určite nie, lebo zdravotné poisťovne v prípade prepoistenia sú povinné si údaje napríklad aj zo zoznamu čakajúcich poistencov vzájomne poskytnúť. To znamená, všetky údaje z účtu poistenca, zdravotná poisťovňa, v ktorej ste bola predtým verejne zdravotne poistená, poskytne zdravotnej poisťovni, do ktorej ste sa prepoistila. Na záver všeobecná otázka. Zlepšuje sa podľa vás a sumárnych štatistík úradu dostupnosť zdravotnej starostlivosti alebo naopak sa podľa vás zhoršuje? Ak človek sleduje zdravotníctvo na Slovensku len podľa toho, čo sa objaví v médiách, povedala by som, že sa situácia zhoršuje. Úrad relevantnými údajmi od Národného portálu zdravia zo súhrnného zoznamu poistencov čakajúcich na poskytnutie plánovanej zdravotnej starostlivosti disponuje len od januára tohto roka. Tým, že vlastne úrad vyhodnocoval údaje v priebehu roka 2025, tieto údaje boli poskytované len zdravotnými poisťovňami. Chcete tým teda povedať, že nové pravidlá platia tak krátko, že na tú otázku momentálne nevieme odpovedať? Áno, máte úplnú pravdu. Ešte stále je to vlastne kreované, je to stále v nejakom prechodnom období s tým, že vlastne tento systém sa priebežne nastavuje a úrad ho bude vyhodnocovať. Za všetky informácie dnes ďakujem právničke odboru dohľadu nad nákupom zdravotnej starostlivosti pani doktorke Zuzane Mihálikovej. Pani doktorka, ďakujem, že ste boli našou dnešnou hostkou. Ďakujem za tento priestor. A čoskoro sa počujeme opäť. Dovidenia. Dovidenia, ďakujeme. Viac sa o práci Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou dozviete na našom webe udzs.sk.sk.